Vítajte pri ďalšom videu. Dnes pôjdeme na veľmi pekné miesto, kde pôjdeme síce jesť a má to svojím spôsobom niečo spoločné s rozením. Budeme na to potrebovať sedák, helmu, také špeciálne karabinky, no veď uvidíte sami. Takže sme vo vlaku, ako môžete vidieť, mám na sebe veľmi peknú požičanú helmu. Všetky helmy sú vlastne one size, čo znamená jedna veľkosť, takže mohla by pasovať na každú hlavu. A ako som hovoril na začiatku, potrebujeme na to karabinky, vyzerá to nejak takto. Hej. Tento koniec si pripneš na seba, samozrejme potrebuješ mať svoj sedák, to si pripneš na seba. Tieto dve si budeš pripínať, to ti ukážem neskôr, keď tam budeme. OK. Ale to je dobrá. Keď mi sem spadne nejaký kameň, tak to prežijem, budem môcť točiť ďalšie videá pre vás. Vidíme sa tam. Takže dorazili sme tam vlakom a na to miesto sme sa ešte museli dopraviť pešo. Takže je to celé spojené aj s turistikou. To miesto sa nachádza asi 50 minút vlakom od Viedne, čo zase nie je až tak ďaleko. Samozrejme, keď máte auto, tak môžeš sem prísť ešte skôr, niekde odparkovať auto. A to miesto, na ktoré dnes ideme, sa volá Hohe-Wand. A niektorí už možno tušíte, že ideme na Klettersteig alebo Via Ferrata, po slovensky tzv. Železná cesta. A čo to vlastne tá ferata je? Tak v krátkosti je to horská cesta prispôsobená tak, aby aj bežný človek mohol vyliezť na vrchol bez toho, aby bol horolezec. Tie feratové trasy sú označované podľa náročnosti od A po E, pričom A je najľahšia obťažnosť a E je tým pádom najnáročnejšia. Ako to celé vlastne funguje, vám ukážem v priebehu videa. Teraz nás ešte čakala asi hodinová turistika lesom k našej prvej ferate. Pomaly sa blížime k našej prvej ceste. Ešte predtým tu máme takýto výhľad, tak si to užite. Tak myslím, že to už by aj stačilo. Ideme ďalej. Tu po tej ľavej strane bolo ešte také pomocné lano, ktoré môžeš samozrejme podľa potreby využiť. A hneď potom sme už konečne boli na tom mieste, dali sme si helmy, opasky, Nadine nám ešte vysvetlila nejaké veci, dala nám nejaké základné inštrukcie a išli sme na to. Ako môžete vidieť, po tej ľavej strane je to lano pripevnené k tej skale takými kovovými kolíkmi a ty sa vlastne musíš tými dvoma karabinkami pripnúť na to lano. A ako náhle budeš pri tomto kolíku, tak musíš najprv odopnúť jednu karabinku a následne tú druhú, aby si bol vlastne stále istený minimálne tou jednou karabinkou. Potom už iba si to takto posúvaš pred sebou a užívaš si ten výhľad. V tomto momente si mohol vybrať, ako budeš pokračovať ďalej. Boli tu 3 možnosti. My sme si vybrali tú cestu doprava, čo bola vlastne aj najľahšia možnosť, no stále dosť náročná. Hlavne sa nepozerať dolu. Tak toto bol už úplný záver našej cesty.
A takto to nejak vyzerá na tom úplnom vrchole. Takže zvládli sme to. Yes, we did it. Ideme si dať pivo, hej? Ja, Chceš pivo? dobre. Chceš pivo? A ty? Chce- Oh, we zeggen mir nog einmal. Ik wil dat ze straks dat, want ik zeg het dir. Chceš pivo? En wat zeg je? Was das bedeutet? Ja, willst du Pivo? Ja, was Ik sagst du? sag ich. Áno. Ano. Áno, chcem. Oké, gehst du dort und sagst noch einmal. OK. Chceš pivo? Ano. Áno, čo? Ano, Pivo. Tá cesta, ktorú sme prešli, mala náročnosť B/C, tak len tak pre zaujímavosť. A ferata je vlastne na vlastnú zodpovednosť. Určite, ak pôjdeš prvýkrát, tak si o tom pozistuj trochu viac a najlepšie ísť s niekým, kto už má nejakú skúsenosť. Tak týmto sa s vami lúčim, my si ideme dať pivo a vám ďakujem, že ste to pozerali. Ak ma chceš podporiť, tak určite daj like, odber. Ak ťa niečo zaujíma, tak mi nechaj komentár. A ďakujem pekne ešte raz a vidíme sa pri ďalšom videu. Čus.